Vrátili sa do Nitry. Spoločnosť Boyle otvorila svoju prvú zážitkovú predajňu. Koncepcia zážitkovej predajne vychádza z toho, že si zákazník môže techniku, ktorú potrebuje, pozrieť a vyskúšať priamo na mieste. V ponuke návštevník nájde záhradnú a lesnú techniku, od kosačiek, záhradných traktorov, krovinorezov až po špecializovanú profesionálnu techniku. Dôležitým prvkom predajne je, že každá značka má svoj vlastný úsek, takže návštevník má prehľad o aktuálnej ponuke svojej preferovanej značky. V predajni nájdete značky ako Štýl, Alko či slovenského výrobcu malotraktorov Axat. Alebo značku Ego, ktorá sa výlučne zameriava na techniku s akumulátorovým pohnom. Tento rok bol pre firmu Boyle veľmi výnimočný, nakoľko sme priniesli na trh elektrickú svahovú kosačku na diaľkové ovládanie Movrátor. Táto svahová kosačka je veľmi účinná na kosenie svahov a nedostupných terénov. Tento rok si zákazníci túto kosačku veľmi obľúbili. Ak sú zákazníci, ktorí zvažujú nákup kosačky na dlhodobé používanie bez akéhokoľvek servisu, tak tým pádom volia značku Honda. Sú to veľmi kvalitné stroje, za ktoré kvalitou si stojíme. Spýtali sme sa aj prvých návštevníkov. Ako sa im páči nová predajňa? Som ohromený, je nádherná. Majitelia si dali záležať, aby pekne spropagovali pre zákazníkov rôzne značky. Ich pekne viete vidieť po stenách. Aj reálne vystavené exponáty sú, čo si môžu naživo vyskúšať, takže je to super. Ako showroom, ako predvádzacia predajňa je to perfektné. Tie stroje sú rozložené, sú k dispozícii aj priestorov, čiže zákazník si vie bez problémov obzrieť, pozrieť aj z hľadiska rozloženia, aj z hľadiska pripojenia rôznych komponentov a náradí. Som spokojný s predajňou, je pekná. No, odišli ste z Nitry, Boyle samotný a chýba nám. Skúsenosti na trhu sa premietli do kvalitného servisu. Vyškolený personál poradí každému návštevníkovi a pomôže mu vybrať presne to, čo potrebuje. Samozrejmosťou je aj záručný a pozáručný servis, poradenstvo pre zákazníkov, či predaj rôzneho doplnkového príslušenstva, záhradné techniky, lesnej techniky, či sú to už reťaze, oleje, náhradné diely od karburátorov až po náhradné dože do kosačiek. V dispozícii je aj servis techniky zakúpenej priamo na mieste. Servis funguje veľmi jednoducho, stačí, ak nám zákazník priniesie jeho výrobok, my ho opravíme a následne si ho môže vyzdvihnúť naše predajni v Nitre. Predajňa Boyle sa nachádza v Horných Krškanoch na adrese Široká 3 pod diaľničným mostom. Dostať sa sem môžete zo Širokej aj z Priemyselnej ulice. Súčasťou predajne pri vstupe je aj ponuka záhradného náradia značky Wolf Garden a kvalitný sortiment, ako sú postreky, hnojivá či osivá.